more. No, zdraví vás Gameplay TV a vítam vás v tomto videu. Taky si vybereme. Switchkom sa berú veci, kde sa chodí, Shift sa sprintuje a máme tu zombie! Je to na Steam hra, volá sa Unturned a musíme sa baviť znovu, bo je dobré. A ešte bude s nami natáčať môj brat a ideme na to, ale neviem, či dostávate za zombovský hry, tak ideme na to. Ja chcem skillové. Ako vidíte, že ja už to mám rozohraté, bo mám iba 70 HP. Ľave. Tak sa HP. Kročíš. Poďte. Dostane ešte. Keď dáte tab a máte tu svoju postavu a tieto veci. Kliknite na skills. Tu máte sprint a tie veci. My si môžeme dať iba nic nemôžeme dať, bo tu nám ukazuje stáže, my máme 8 a potrebujeme 10, 15 a by sme viac brali 20, že by sme si to robili potom. Teraz, že som išiel do nejakého mesta, máme tu i auta, zbranie, také isté jak v Minecrafte, len dá sa tu i craftiť, ale zbranie tam máte také čudné, ťažko sa hľadajú. A tých zombíkov by sme sa nemuseli. Takže ideme. Keď chcete sa pripojiť na môj server, musíte mať hamači. Popisku videa keď nájdem internet, tak som stiahol hamači, bo si nepamätám, že som stiahol hamači, tak vám napíšem do popisku videa. Teraz vidím nejaký ale vidíme, že je to veľa zombíkov. Je tu veľa zombíkov, tak to obideme. A ešte naraz budeme natáčať vlog a tak ďalej. Prepáčte, že tam dole mi ukazuje Skype, ale som prihlásený. Ale už nebudem len teraz mám kamarát. Ja mám sorry. Na čo to zomba, ne? Dobre. A ešte so zvyčkom sa ľahá. Toto si hneď dáme. Neviem, čo to je, toto vyhodím. Nepotrebné veci. Zvyčko, baterka. Baterka sa vám zvíde na noc. Tak, ako vidíte, je tu auto, ale je to zimný, takže dlho nevidím.
Dobre. Je to dobre. Dneska som tu sám. Sa mi nevydarí. Budem natáčať let's play a no super, už dvaja sú tu. Čo asi treba to auto? Sprintuj. Musím sa zbaviť domov, rybov. Keď sa vám to video páčilo, tak nezabudnite zanechať like. Paď, dostaneš bum. Fajn. Áno, toto je taká. What the fuck? No, dáme. Aj jedno to stále pradali. Ale keď sa dá čo dalo vykrásky, tak by sa nevedel to. No. Také zbrania, ale nejaké drevky ešte našli. No, začína sa mi páčiť. Vidím to mesto, tak už je to iné kafe. Toto neviem, by bolo také. Počkaj, no super. Som použil takzvanú vyrobenácej. Aj. Aha, čudný zombon. Aj na zemi zombon. Táto som v prdele, kamarádi. Ešte nasypem si do domovú. Aha, tiež to v prdeli. Ty vole, nie sú tu auta. Au. Nemám inú možnosť. Pištoľ. Zachrana. Amino. C4. To si robíte srandu. Ja. Ječkom. To máme 7 nábojov. Budeme šetriť, ale som vykol. Oj. Časem, Riče. Sem časy. Mám za 7 nábojov. Vodíčke. Ešte ja sa mám prekvapila, ešte načnú náboje. Neviem, či sa nám to vydarí, ale budem asi baviť kus tak. Na polku budem baviť štítami. Bo tu asi bez štítov dá sa prežiť, ale je ťažko. A tam nemáte na životami tú takú kostku a kosť stranou čiarkou, že to máte zlamanú kosť. Takže tak som pošil, lebo prenasleduje nás taká banda
šivavých zombíkov. Ty vole. Takže tu je nové. Tam máme pred sebou takú stolček, tam asi predstavíme a je tam loď, tam ideme na malú vytrhnú. Poďte zombíci, no poďte. Čo, ste sa nevedeli. Ideme tam ďalšie. Máme a tých ančimentov, teraz neviem koľko máme. Proste tých hladí. Možno bytkov už asi máme skýrku. Ajajaj, máme radiáciu 48, to je hľad. Jedno ešte až nám tak nechýba. A vytrvali sme bandáže. Tu asi už. No. Na výmeru URL. Musíme prehľadať. Ospravedlňujem sa, ale vedem na vrát a baviť žernutú. Tak, ideme na to. No, ako už vidíte, ja už som s tým to dosť nervaj, už si proste tom baví máme siace. No, zombíkov máme skierku. S čím to nabíja? Ideme radšej. Čaute, ja sa s vami učím, ak sa vám to video páčilo, zanechajte like, odber a koment. Čau.